hneď po 1 minúte som mal začal ďalšie video. A počúvajte ma. Mám nápad. Takže som zasitil. Takže nápad. No, bola kedy možno natočím video s mojou sesternicou. No, nie sme aj s mojou sesternicou, ale aj s mojou tetou. Tak napíšte do komentárov, že mám natočiť. Napíšte do komentárov, že mám natočiť video s sesternicou alebo s tetou. Moja teta je staršia, má 15 rokov a moja sesternica, mám 2 sesternice, ale jedna má iba 1 rok. Takže s tou nie. Tá, čo máš 3 roky, asi 4, neviem, 3 alebo 4. No, tak napíšte do komentárov, či teta, či moja krásna, no viete, moja sesternica. Fakt, dajte like, odber zvonček, aj follow. Ako nedáš, tak ešte nájdem a zbijem ťa, ale nie. Prosím, daj like a odveď, prosím. A zvonček. Fakt mi to, fakt. Ak dať. Prepáčte, ľudí musel sa to stopnúť. To moja starka. Ja neviem, prečo som to stopala, to je. Zvonček, tak. Napíšte komentár, viete čo? Krásnu autičku. A potom tam a zistím, kto vyhral. A dajte follow, nezabudni na to. Takže vieš, čo máš napísať do komentáru, vieš, čo máš dať like, odber zvonček a follow, vieš to všetko, tak prosím, sprav mi radosť, ak fakt dáš like, odber zvonček, tak to vždycky zostane tu v mojom srdci, vždycky. A je to jedno, na ktorej strane je srdce, ale proste vždycky tu, no proste tu v mojom srdci zostanete vy. Ak mi dáte like, odber a zvonček a follow, no tak ľudia, tak čus. Zase doma. Tak, čus.